na úvod by som chcel poznamenať, že existuje takáto stránka slido.com. Keď zadáte akúse, môžete posielať takto otázky a potom na záver sa nám tu všetky zobrazia. Tí, čo nemajú teda možnosť sa pripojiť, tak prečo máte papieriky. Môžete napísať svoje meno, nemusíte. Tam na tom rámček, ktorému kandidátovi konkrétne chcete položiť tam otázku alebo otázky. A napíšete otázky a potom pred koncom všetko zozberáme a budeme postupne tie otázky klásť jednotlivým kandidátom. A otázky môžu byť o... v podstate hociakej téme. Ale najhoršie bolo teda skôr niečo v tom zmysle v okruhu toho zberného dvora. Aby sme sa nedostali niekde úplne mimo našej témy. Príjemný nový deň, vítam vás všetky na prvej diskusii s kandidátmi na starostu obce. Pozvaní boli všetci traja kandidáti, avšak pani inžinierka Erika Ondrejková odmietla ísť na túto diskusiu. Mám tu vyhlásenie, toto by som prečítal. Dobre. Takto chcem privítať našich hostí. Pán starosta Michal Balana. Ďakujem. A kandidátka na starostku obce je Jana Zimmermann. No, takže našou prvou základnou témou, ktorou sa teda budeme zaoberať, je problematika zberného dvoru a triedenia obci. Na úvod sa teda spýtam, lebo teda vás mám, prečo ste sa rozhodli opäť kandidovať v tomto volebnom období. Ďakujem za otázku a pozdravím, ďakujem za možnosť byť na takomto stretnutí tomuto mladému mužovi, ktorý zorganizoval a postaral sa o to, že aj občania majú možnosť sa takýmto spôsobom verejne vyjadriť a prediskutovať jednotlivé témy. Ja by som možno len doplnil, že zámer, čo sme sa aj prvečne bavili s kolegyňami a tu s tými organizátormi je taký, že dnes by to bolo hlavne znamerané na ten zberný dvor. Ďalšie témy sú pripravené a potom posledné stretnutie by sa malo týkať úplne všeobecných vecí. Keďže tie témy sú dosť obsiahle a problematické, rád by som bol teda, ak by to bolo možné zachovať v týchto intenciách, aby z toho bol aj nejaký taký zmysluplný záver. Odpoveď na otázku, prečo som sa rozhodol kandidovať, je jednoznačne taká, že za posledné 4 roky môjho života a vlastne môjho profesného života ako starosta obce Čartice som vynaložil obrovské úsilie na to, aby som zvládol problematiku samosprávy, rozbehol nejaké veci, samotné veci realizoval a zdalo by sa mi také mrhanie svojej energie a času, že na 4 roky, keď som vlastne sa oboznámil s problematikou, by som nepokračoval a nechcel vlastne dotiahnuť rozbehnuté veci a začať nové veci. S tým, že sám aj osobne, či už teraz to budem deklarovať, alebo aj do budúcnosti v rámci voľbnej kampane, si to predstavujem takým spôsobom, že by to bolo moje záver aj posledné funkčné obdobie, lebo som zastancom toho, že... Na takejto pozícii by mali ľudia rotovať a príliš dlhé zotrvanie neprospeje ani tomu samotnému človeku a takisto ani samosprávne, takže... Dobre, a tá istá otázka aj na vás, pani Metalinede. Prečo teda ste sa rozhodli kandidovať? No, môj dôvod, prečo som sa vlastne rozhodla kandidovať je, v tejto obci som sa narodila, žijem tu už 48 rokov a mám tu svoju rodinu, svojich priateľov, svojich najbližších všetkých. A veľmi mi záleží na osude Čartíc a preto som chcela, aby s dobrým smerom sa vyvíjal na osude Čartíc, aby Čartíce ako také celkovo boli pozvihnuté, aby nebolo len okolie poznať Čartíce, ale vlastne celé Slovensko a nie Slovensko, ale zahraničné. Takže ja som to Dobrý deň, ktorý by som to predstavila. Dobre, všetko.
som požiadaný jedným z pozvaných kandidátov, konkrétne inžinier Trojvíkov Ondrej Kohol, prečítať toto vyhlásenie. Vyhlásenie kandidátky na starostu Eriky Ondrejkovej. Vážení spoluobčania, vážení kandidáti na starostu, vážení pán moderátor a organizátor tohto stretnutia. Veľmi ma mrzí, že sa nemôžem zúčastniť tejto predvolebnej diskusie. Odpovedať na otázky občanov a diskutovať s nimi je záujem každého kandidáta na starostu. Verejná diskusia je veľmi potrebná nielen kandidovaným témam, ale aj oveľa palčivejším problémom v obci. Kandidáti tu majú možnosť prezentovať svoje vízie a občania majú možnosť vytvoriť svoj vlastný názor na každého kandidáta. Diskusia by však mala byť organizovaná človekom, ktorý rovnako pristupuje ku každému kandidátovi, o čom nie som v tomto prípade presvedčený. Bohužiaľ, môj názor na túto diskusiu už väčšina účastníkov pozná a nezmenila som ho. Pre tých, ktorí nesledujú mediálnu stránku Čaktický informačný kanál, iba vás opakujem, dôvod môjho odmietnutia účastníca. Pána moderátora a organizátora nepovažujem za nestranného objektívneho organizátora tejto diskusie a naviac považujem za úplne neštandardné, aby takúto diskusiu organizoval a moderoval človek, ktorý sám je súčasťou volebnej kampane. Pretože kandiduje za poslanca miestneho zastupiteľstva a tým pádom si robí reklamu sám sebe na úkor retórie. Rovnako si myslím, že aj výber tém na diskusiu nie je to najpalčivejšie, čo občanov v Čarticiach trápi. Pán moderátor tvrdí, že týmito diskusiami medzi kandidátmi chce hľadať riešenia problémov, ktoré rezonujú v obci. Naozaj sú toto problémy, ktoré najviac rezonujú v obci? Ja nie som o tom presvedčená a presvedčená o tom aj komunikácia s našimi spoluobčanmi, s ktorými sa momentálne stretávam denne. Myslím si, že kandidát by mal ich prvom rade predstaviť svoje vizie, čo vôbec chcú urobiť pre našu obec a ako to chcú dosiahnuť. Ale oveľa väčšou prekážkou zúčastniť sa tejto diskusie je skutočnosť, že na pozvanie na túto diskusiu sa využívajú mediálne stránky prevádzkovaných osobov, ktorá verejne bez akýkoľvek dôvod uráža niektorých kandidátov na poslancov. Všetkých poznám ako slušných a poctivých ľudí. Ak by som sa zúčastnila na takýchto diskusí, pripadalo by mi to ako absolútna neúcta k ľuďom, ktorí ma počas prvej volebnej kampane podporovali a podporili. V jednom príspevku som sa dočítala, že napriek voľnému sloganu Spoločné pre Čachtice pri prvej možnej príležitosti budeme spájať na rozdiel. To si naozaj nemyslím. Práve táto mediálna stránka ľudí rozdeľuje a nálepkuje, namiesto toho, aby sme sa pokúsili spojiť pre dobrú vec. Všetkým nám bez ohľadu na to, či sme nezávislí zo Smeru, KDH či inej strany, by mali ísť o dobro všetkých obyvateľov Čachtic. Voľbu podľa politických kričiek si necháme na parlamentné voľby. Na záver vám chcem všetkým poďakovať, že ste mali trpezlivosť vypočuť sa moje vyhlásenie až do konca a spoluobčanov chcem ubezpečiť, že som naklonený na akékoľvek diskusii, ak bude organizovaná v zmysle základných etických princípov a veľmi rada s nimi budem diskutovať či už na mítingoch, osobných stretnutiach alebo formou inou či mailom. Ešte raz ďakujem, vaša kandidátka na post starosty Erika Ondrejková. Zapáči. Dobre, tak nejaká reakcia. Ja sa považujem za nestranného kandidáta na poslanca a dokedy ním nie som, som ako som špísal rádovým občanom, ktorý sa snaží aktívne venovať život v obci. U každom pristupujem rovnako, nemá to odkiaľ pani Ondrejková posúdiť, keďže sa nezorganizoval, keďže nepríde na organizovanú diskusiu. Nehovorím, keby po prvej diskusii bolo jasne vidieť aj občan, aby to videli, kde to verejne. Premietané, že nejak neobjektívne, som sa k nej správal, tak prosím, toto by som akože, toto vlastne by som bral, ale zatiaľ ako nevidím dôvod. Nikde som konkrétne žiadnu príspevku ani neočiernoval, neurážal. Takže berem toto vyhlásenie, ale nestotožňujem sa s tým. Nejaká reakcia? Tak môžeme teda prejsť.
veľmi rád zareagoval, robil som si poznámky. Z tohto vyjadrenia, možno tak na začiatok, čo bolo proklamované, je smutné, že tu je 18-ročný študent, alebo teda presne neviem, a kandidát na starostu obce Čachtice sa obáva diskusie tak, ako bolo povedané po prvej diskusii, či to bolo zvrhnuté a nejakým spôsobom neetické alebo osočovanie. To, čo dennodenne počúvam od ľudí v Čachticiach, potom by som to akceptoval, ale ešte sme ani nezačali a už je tu takáto obava. Čo sa týka tém, kde tam boli tiež povedané, myslím, že nikomu nebola navrhnutá iná téma. Každý tu, ako sedíte, alebo aj mal možnosť reagovať na tú pozvánku. Tú tému, myslím, že má možnosť doplniť, zareagovať, zmeniť. Takže toto vyjadrenie z tohto pohľadu takisto je dosť krátkozraké. Pozvánku dostal každý, mohol na ňu reagovať. Dokonca každý z kandidátov alebo aj občanov Čachtic mohol takéto stretnutie zorganizovať. Nikomu nebránime, či už využívať obecné priestory alebo jeho schopnosti. Takže v tomto liste bolo veľa veľmi takých strohých vyjadrení, ktoré nekorešpondujú s realitou. Čo sa týka etických princípov, neviem. Neregistroval som, že by z úst týchto ľudí, s ktorými tu sedím, bolo nejaké osočovanie. Naopak, z mnohých tých ľudí, ktorí sa zúčastňujú komentárov na tejto stránke, je dosť primitívne osočovanie a zjednodušovanie vecí. A čo sa týka informovanosti, tak to je veľmi dôležitá vec, že pokiaľ chce niekto takéto stretnutie organizovať, tak to vyžaduje spústu času na študovací daný problém, tému, a potom môže adekvátne reagovať na diskusiu. Nepoznám v obci tak zanieteného človeka, ako je pán Hanzi, ktorý ma doslova v úvodzovkách otravuje, čo chce byť informovaný a ja ho svojou povinnosťou vie informovať jeho a každého občana a venujem mu svoj čas pracovný, reagujem na jeho podnety. To isté má každý občan takúto možnosť. Nikomu som nezavrel dvere, alebo som povedal, že na to nemám čas. A to isté majú aj kandidáti, alebo po prípade iní funkcionári obce. Takže tieto vyjadrenia sú, si myslím, krátkozraké. Toľko z mojej strany. Ja by som tiež len toľko k tomu dala. Tiež som prijala to pozvanie, lebo som počítala s tým, že traja kandidáti boli na diskusii medzi tromi kandidátmi. Myslím, že tak by to bolo férovejšie. Či by to organizoval ten alebo ten, prijala som takisto, myslím si, že za každým pozvanie. Asi by to bolo také jednoduchšie, keď chcel niekto diskutovať a zistiť viacej vecí zo všetkých kandidátov, tak myslím, že spoločná diskusia je asi to najlepšie riešenie. Dobre. Mňa ešte napadla teda taká vec, že pokiaľ je to ten problém, ktorý tu bol prezentovaný, tak chceme pokračovať. Teda z mojej strany určite aj zo všetkých strán budú ďalšie témy. Môžeme teda nájsť človeka hodného, ktorý by dokázal si pozrieť danú tému, naštudovať a myslím, že táto skutočnosť, ktorá má pomôcť všetkým občanom Čachtíc, není problém. Že tu pán Hanzlík sa vzdá tej pozície, bude to podporovať z toho technického hľadiska a môže tu teda sedieť podľa vás nestranný moderátor, ktorý teda napomôže, aby sa ďalší kandidáti zúčastnili tohto stretnutia. Je tu takáto ponuka, myslím, z mojej strany, kde by som ho hľadal a... Ja tiež ako súhlasím, ale verejne prezentujem už minimálne mesiac, že takéto diskusie budem organizovať. A že ich aj plánujem organizovať. Doteraz sa mi nikto neozval z tohoto požiadavku, že som nestranný, neobjektívny, až keď 5 dní pred prvou diskusiou verejných blízkov, tak vtedy začnú ozývať ľudia, že je nestrannosť, treba vymeniť moderátora. Z mojej strany minimálne na túto diskusiu nebola šanca nájsť druhého moderátora, ktorý by za 5 dní si naštudoval danú problematiku tak, aby bol schopný moderovať túto diskusiu. Nebránim sa pri ďalších diskusiách. Dvere sú otvorené, kto príde a bude chcieť moderovať, môže mi napísať alebo ma osobne kontaktovať a dohodneme s podrobnosťou. To tiež je všetko z mojej strany. Myslím, že môžeme prejsť teda v našej prvej téme. Takže problematika zberného dvora.
Je teda dobre známe, že nový zberný dvor je nedohľadný a aktuálny zberný dvor už teda nevyhovuje štandardom 21. storočia. A často sa nám teda stáva to, že keď je zberný dvor zatvorený, preto týmto zberným dvorom vznikajú takéto haldy komunálneho, po prípade stavebného odpadu. Alebo máme ešte aj také prípady, že deti sa nám v týchto priestoroch hrajú, ktoré sú v podstate pre ne nebezpečné. Chcem sa teda spýtať na vás, pán Barala, s kým teda sa vybuduje daný nový zberný dvor. Ako by ste túto situáciu na tom dočasnom zbernom dvore zatiaľ teda zabezpečili, riešili, po prípade, keď sa stanete opäť starostom? Takže ja by som túto otázku rozdelil na dve časti. Prvá prakticky už bola na poslednom obecnom zastupiteľstve, kde bola komunikácia s nespokojnými občanmi. My sa bavili o týchto problémoch, občania tam žijú, dennodenne ich vnímajú. Áno, môžeme to zabezpečiť za určitých finančných prostriedkov, že začneme priestor monitorovať. Kamerovým systémom, kde sa bude ukladať záznam. Tým pádom myslím, takéto nebezpečné detské hry odtiaľ chránime. Takisto dokážeme teda monitorovať občanov, ktorí tam v čase, keď nie je otvorený ten zberný dvor, vynášajú tento odpad. Môže to mať za následok ten, že niektorí z tých občanov to bude demotivovať, nebudú chcieť byť takýmto spôsobom prezentovaní alebo riešení a začnú ten odpad nosiť tak, ako bolo do vzniku zberného dvora po prakticky celom katastrii obce Čartice. Takže na tomto sme sa aj dohodli, ale je to len taký malý krok. V prvom rade by teda mala vzniknúť diskusia v rámci vedenia obce a stanoviť nejaký pevný termín, že vzhľadom na to, že výzva nám na zberný dvor už odišla. Akým spôsobom, za akých podmienok zafinancujeme nové miesto na zberný dvor? Dobrá, vy pani Vingene, keď sa teda stanete starostkou obce, kým by teda ten nový zberný dvor sa potenciálne postavil, ako by si túto situáciu riešili? No, táto otázka je dosť dôležitá, pretože odpadom máme ho všade, pozeráme dokola. Viem, že prebiehalo v Čaticiach zo pár akcií na čistenie Čatickej doliny, ale to sú veci, ktoré vlastne ten prostor, ktorý týka černých skládok. Ale tento dvor, čo tam je na pastierni, áno, treba to monitorovať a zabezpečiť takým spôsobom nejaké otváracie hodiny buď predložiť, lebo pokiaľ sú tie otváracie hodiny len v takom čase, keď sú napríklad ľudia v práci, tak nie každý má možnosť teda odpad vyviesť. Takže asi by som skúsila predložiť tie otváracie hodiny a posunúť nejakým spôsobom aj tak, aby ho mohli využívať ľudia, ktorí normálne pracujú. Ten pracovný čas, dajme tomu, neskôr je dopoveď do 6 alebo nejako. Určite zabezpečenie, proti tomu, aby tam deti neberali. Je to určite nepríjemná skládka, hlavne pre tých ľudí, ktorí bývajú blízko. Často môže byť z toho smrad, takže... Asi by som riešila najskôr nejakú posunu bez zberný dvor niekde inde, nie tam, kde sa momentálne nachádza, ale viacej mimo obytných domov v nejakej oblasti, kde to proste sa dá najlepšie využiť. O tom hovorím, že ale ako by sa teda tento pracovný dvor, ako by sa ten problém ešte tým istá ten nový zberný dvor. Ostalo, keby napríklad... Tým zabezpečením proste, zabezpečiť ho, kamerovať ho, posunúť ten čas nejaký, aby mali každý možnosť odviesť tam ten odpad. Čiže nie je len pracovná doba taká, aká je, asi skôr predložiť, možno rozdeliť cez obed nejakú prestávku tam dať dlhšiu a dať to na večer dlhšie. Posunúť to. Takým spôsobom. Ja by som len reagoval vlastne. Momentálne to máme zabezpečené tak personálne, že jeden pracovník na plný úväzok pracuje na zbernom dvore. Je to pracovník, ktorý myslím je zodpovedný, čo sa týka tejto činnosti. Ja by som tvrdil dokonca, že sa tam doslova našiel. Máme tú výhodu, že ten pracovník býva v tesnej blízkosti a častokrát, keď vidí tých nezodpovedných občanov, tak otvára aj mimo otváracích hodín a necháva vlastne realizovať ich, že tam donesú ten odpad.
Tie sú nejaké pravidlá v spoločnosti, nikto nejde nakupovať chlieb do našich potravín o 12.00 v noci, takže ja vyzývam ľudí, aby rešpektovali tieto pravidlá a vždy majú možnosť streda, dlhý deň, bez problémov, každý môže odviesť aj po práci. Nehovoriac o sobote, kedy pol dňa je venované tomu, že zbor zberných dverí je otvorený a chodia tam, paradox toho je, že o 12.00 o pol jednej sa zberný dvor zavre a príde tam s úsmevom občan o druhej a chce vyviesť odpad. Tiež bohužiaľ nemôžeme personálne to zabezpečiť, takže tam budeme robiť na zmeny a bude tam, ja neviem, 12-hodinový otvárací čas. Už to, čo tam obec realizuje, myslím, na štandard na porovnaní s obcami okolitými a stojí to nemalé finančné prostriedky. A čo sa týka toho odpadu, ako sme aj videli, tu si treba tiež uvedomiť, že na ten zberný dvor sa skladáme my všetci. A v realite zberný dvor znamená separácia odpadu. Odnos odpadu, ktorý je vyseparovaný, kdežto u nás si dovolím tvrdiť, že možno 50% odpadu je komunálneho, ktorý by na zbernom dvore nemal ani končiť, ale napriek tomu to robíme, dokážeme to urobiť, dokážeme to uniesť z rozpočtu, ale už poviem na rovinu, že sa dostávame na hranu, že tie výdavky sa už blížia veľmi blízko tomu, koľko od občanov zoberieme na likvidáciu odpadu. A je to neudržateľné a myslím, že všetci sa zhodneme, že toho odpadu bude len pribúdať. No, u nás je celý ten problém v našej spoločnosti celkovo nielen Čachtí, že nedokážu ľudia tak separovať odpad, ako by sa mal správne. Že vieme, že dobre, máme možnosti odviesť sa do školy, do školky, alebo teda raz za čas sa zberá, ale aj tak na to množstvo letákov a všetky veci, ktoré chodia stále, v domácnosti vzniká veľké množstvo papierov, plasty, dobre, to si ideme na nákupy do obchodu, prídem s nákupom, všetko vybavujem s plastom. Samý plast. Plasty sa chodia zberať, ale nie každý to separuje. A potom sa zoberme si to. Odveziem plast do zberného dvora. Taký a taký nemôžem, ten neakceptuje ako plast. Zase to všetko ide do toho komunálneho odpadu. Takže tiež to nie je doriešené nejako. Bolo by tam treba aj viacej tých ľudí presvedčiť, aby sa snažili separovať ten odpad. Presné letáčiky, ako to má byť. A nie, že raz za čas sa pošle nejaký leták, že čo sa má do toho odpadu dávať, čo sa má do toho odpadu dávať, ale viac tých ľudí motivovať tým, že áno, malo by sa všetko separovať, papiere zvlášť, plasty zvlášť, vrchovky zvlášť, stôl zvlášť. Napríklad viem, že nebolo by odveci vybudovať na uliciach, v určitých oblastiach na zberanie kovu, lehoviek, alebo na skôr, na flaše. Flaše, toho je tiež veľmi veľa a každý to vyhadzuje vlastne do normálneho odpadu. Čiže už len tým vzniká veľké množstvo. A takisto to je s tým papierom. Každý zoberie papier, chodí do koša, nedáva to na bok. Mohlo by sa aj vyhlásiť tým, že áno, škola zberá papier. Motivovať viacej tých rodičov, prineste nám to, je to otvorené, ten kontajner, môžete to doviesť kedykoľvek. Škôlka bude mať kontajner, myslím, že nie je problém, aby sa to tam odviezlo, položilo to tam, aby to proste, mohlo sa to takýmto spôsobom. Veď aj škôlka majú z toho takisto v tom nejaké, aspoň drobné, nejaké peniaze z toho, keď sa to odvezie. Takisto to sklo, tí kontajneri, ktorý si, myslím, že aj keď si to bývalo, že odviezlo sa tam sklo. Takže takýmto spôsobom nie sa to dá riešiť. Len myslím, že tú motiváciu pre ľudí by bolo troška viacej a trocha viacej to propagovať, to separovanie. Takže teda tým hlavným problémom je za nás teda motivácia a hlavne to prejedenie. Ale často dostávam aj také podnety, že na náš zberný dvor často vozia aj z okolitých obcí a miest, či už stavebný odpad alebo komunálny odpad. Tomuto nejak zabraní, ako by ste tomuto dokázali teda vyzabraniť? Občianske preukazy. Pokiaľ si občanom Čachtíc, máš právo sa vyviezť odpad. Pokiaľ si není občanom Čachtíc, máš svoju dedinu, máš svoje mesto alebo kde, kde sa to proste dá odviesť, ale nesmie sa. Prečo by si mal iný občan odpad? Alebo proste nejakým spôsobom, no občiansky, dobre, vidíkačie občiansky, to sa nedá len tak, jasné, ale nejakým spôsobom by to malo byť také. Aj v meste napríklad výber železa, alebo ak výkup železa, občiansky musíte mať prísať. Hej, takisto, u nás chcem odviesť odpad, chcem odstavený odpad, ste občiansky, preukážte sa. Je to
áno, je to možno, že z jednej strany si poviete, prečo by mal niekto odo mňa pýtať odpad, keď si ide vyniesť smeti. Ale na druhej strane... Smeti tam nepatria. Smeti nie, no odpad. Čo sa týka toho vyvážania odpadu v tej bráne, to sa nedieje teraz po pracovnej dobe. To sa deje v sobotu večer, nie a nedeľu. Mám 100% dôkaz o tom, aby som tam videl kopu ľudí, čo tam vyhazovalo odpad. To je jedna vec. Druhá vec. Ako ide tak chceš s takým človekom, ktorý tu mám chalbu, keď sa nechceš do mňa hlavne dobrať si, aby si vedel za tom. Tak dobre, ja mám tú chalbu, samozrejme. Tak potom ty hodno sám. A jak to ty tak zistíš? Že mám tú chalbu. Tak alebo napríklad na tie čísla domu. Ktorého čísla domu? Čísla domu, že odkiaľ vlastne pochádzam. Asi to hovorím. Ja si myslím, že aj na tej televízii našej leží tam stále dokola, že sa má deliť odpad a už či budeš dávať do schránky takýto papier napísané na ňu, že ako to má deliť, takisto to budú deliť ako to sú akurát väčšie výdaje, keď tam ten papier bude nevnúcu. No natlačiť a niekto bude musieť zaniesť. Keď to človek nepochopí, si to počíta v televízii, tak to papier nečne. Tak ale keď to nesmusíš, tak nebudeš ani vedieť. Ono sa to povie, dobre, sa si ďalšie výdajky, ale aspoň nejakým spôsobom by mal ten človek byť častejšie oboznámený s tým, čo patrí do toho, čo odpadu, čo nie. Alebo niekde proste nejaké tabulky porobiť, aby každý videl, že je tých... Naše obecné zastupiteľstvo, to je jeden z partnerov, ktorý si tam sadnú raz za 2 mesiace. Dovolím si povedať, že mnohí z nich nevedia ani, že to traktory ovocu, ktorí by mali teda akože mať na mňu papiera. A to som hovoril aj tie naše cesty, odbočil som teraz od toho odpadu, že akým sú stave. Ide sa niekto pozrieť, že ako to robili? Bolo to v záruke, no povedzte mi jedného poslanca, ktorý sa išiel pozrieť, že ako to... Ja tu všetci budú tie jamy, ako to dobre. Všetci sme spokojní. A budem, vyjdeme od diavto a všetci budeme hľadať. Tak nadávame na vodu, ako sme prišli do vodu, my máme najdražšiu vodu po Bratislave. A všetci nadávajú len tam, ale nikto nepríde na obecné zastupiteľstvo, keď sa vám niečo jedná, aby tam povedala, že vážne, tak toto nemôže byť. S odpadom je to takisto. Som poslanec za Čelovinu plicu po Bialovinskej, svojho času sa jedná je to stĺpu, že či vydajte stĺpu do ľudé. Ja som mal dôvod našu ulicu v Podjavodinskej kamence s Elovami. Ja som prešiel od domu po dom. A som sa pýtal, že a čo robí to? Chceme tú školku, ale nechce tú školku. A na základe toho som prišiel na obecné zastupiteľstvo a som povedal, že ľudia sú za, ale sú proti. Ale nevidím, čo ja viem, a z toho raz za pol roka tí poslanci, keby sa vyšli presne, tí šťáky sa hranci, aby to vedeli, že akým zúfalným stavenom by tie cesty. Ale nikoho to je ako, že... Idú, sadnú si, poho debatujú, povykrikujú na seba. A ideme do mňa, potom skončím. No. A ešte sa teda vás pýtam, ako teda, aby ste prešli opäť a stali sa starostom tento problém tiež teda pomocou občianskeho preukazu, ako... Ale v súčasnej dobe je prakticky inštruovaný zamestnanec, že pokiaľ nepozná človeka, že je jednoznačne z Čachtic, tak ho má vyzvať, aby predložil nejaký dokument totožnosti, nemusí to byť občiansky preukaz, ale ide o to, že toto je zasa vec, ktorá je úplne okrajová. Áno, je tam nejaké percento alebo promile občanov, ktorí sú cudzí a nemajú tam čo robiť? Najväčší problém je teda tí naši, ktorí tam chodia z toho dôvodu, ako tu bolo povedané, že dostatočne sa neseparuje. To je beh na dlhú trať, to nevyrieši naša generácia. To trvalo aj v iných krajinách, ktoré sú niekde inde, niekoľko desiatok rokov.
Máme ideálnu možnosť u pedagógovia, ktorí vychovávajú deti, vidia zo svojej skúsenosti dieťa, tu treba tiež 10-krát niečo povedať, aby sa naučil, pochopil. Nie je to ešte dospelému človeku, ktorý nikdy s tým neprišiel do spiku a možno si nevie uvedomiť, alebo teda už nevníma tie dôsledky toho enormného nárastu odpadu, ale hlavne sa to týka produkčných rodín. No ale najväčší problém je ten, že určitá časť obyvateľstva sa živí napríklad vypratávaním starých domov, alebo má stavebné firmy, rôzne pracovné, a tí, dovolím si tvrdiť, tvoria to gro problému, kde si vidieť, že naozaj tam ten odpad od týchto ľudí. Ale veľmi jednoduché riešenie, striktné pravidlá, ale budú znamenáť to, že ten odpad namiesto zberného dvora začneme zberať vo vetrováme, začneme ho zberať pod priehradou, a železničné a múkové a v ostatných častiach. Tak. No, že tam čierne skladky budú tiež na ďalším okruhom, ktorým sa budeme venovať, ale predtým sme hovorili o európskych fondoch na vybudovanie nového zberného dvora. Len tak, pre zaujímavosť, obe častkovce získala na vybudovanie nového zberného dvora 174 000 O, my sme túto výzvu premeškali. Chcem sa teda spýtať vás, pán Balala, že my tam z tých procesov, ako vlastne sme dospeli do toho štádia, že vedenie obce a poslanci sa nedokážu zhodnúť na tom, kde ten zberný dvor má stáť. Takže v stručnosti premeškali sme to výzvu, že naozaj nedošlo k zhode, k nejakému súladu o tom, aké lokalite konkrétne, na akej parcele môžeme realizovať, lebo čo sa týka eurofondov, prvá podmienka je, aby sa realizácia tvorila, alebo teda aby sa realizoval daný projekt na parcele, ktorá je vo vlastníctve toho subjektu, ktorý žiada tieto peniaze. Nie je tam možnosť robiť niečo, čo na ploche niekoho cudzieho, alebo teda za iných podmienok. A tam nedošlo k zhode na škodu veci. V obci aj za mnou dve varianty. Prvá varianta je odkúpenie rodinného domu pri čističke odpadových vôd. Druhá, kde je teda majiteľom súkromná osoba. Druhým variantom, ktorý teda presadzujete vy, je pozemok, ktorý je futbalovom ihrisku, ktorý patrí obci a má aj teda väčšie rozmery. Výhody, nevýhody som sa chcel spýtať. Prečo teda poslanci sú na 100% aby mali zberný dvoj stále do tej čističky odpadového a prečo nemajú záujem vedľa futbalového hľadiska vzniku? Keď vidíme, že pri futbalovom ihrisku je približne 4-krát väčší pozemok, patrí obci, nemusí sa tam nič kupovať, pri nám by sa mohli rovno investovať do výsledka. Myslím, že o tejto téme bolo už veľmi veľa povedané. Dva protichodných názorov. Ja môžem len zhrnúť túto vec, že nebola to akcia nejakého jedného týždňa, alebo nejakého rýchleho rozhodovania. V prvom rade obec vždy na začiatku, ešte keď som nastúpil, tak to bolo aj prezentované občanom, uvažovala o tej alternatíve číslo 1, kde sme sa začali baviť s majiteľom tohto pozemku, za akých podmienok by bol ochotný ho predať obci. Boli tam rokovania, sú z toho zápisy, boli tam aj určití ľudia prítomní. Tie rokovania dospeli do štádia toho, že zatiaľ v tom čase ešte výzva ani nebola vyhlásená, takže že máme relatívne čas, musí si to premyslieť a hlavne bol taký argument, že čo mi pomôže, keď budem mať peniaze a nebudem mať tak či tak v samotnej obci veľký problém s pozemkami, stále kde. Tak sme povedali, lebo už v tom čase sme vedeli, že chceme kúpiť pozemky oproti obecnému úradu, kde by sme potenciálne mohli ponúknuť majiteľovi nejakú adekvátnu náhradu. Keď sa toto zrealizovalo a prišli sme do kontaktu, tak tie nároky majiteľa rádovo niekoľkokrát stúpli a vlastne zastavili sme sa na cene 45 000 eur.
tým, že znalecký posudok na stavbu a samotné pozemky bol v objeme 30 000 €, 25 000 stavba, 5 000 pozemky, zhruba takto zaokrúhlene. My vieme, že stavbu, čo sa týka zberného dvora, prakticky pre nás nepoužiteľná, skôr na obťaž v tej časti. A vzhľadom na to, že toto bolo komunikované aj na ďalších predstaviteľov samosprávy, konkrétne poslancov, tak jeden z nich navrhol, že prečo tlačíme tak nutne túto alternatívu, keď je tu možnosť, že výsledky futbalového štadióna máme v vlastníctve ako bez pozemky, máme napojenie na všetky inžinierské siete potrebné, vlastníme tam, nie je tam znázornená prečerpávacia stanica kanalizácii, kde je teda prístup k elektrine, je tam vodovod, je tam samotný kanál, že prečo nejdeme teda na stavbu kvázi do zelenej lúky s tým, že v rámci tej druhej varianty je aj veľký environmentálny problém, kde tá komunita, ktorá žije na ulici Komárno v tej zadnej časti, vytvorila nelegálnu skládku a stále na tej skládke prakticky pribúdajú veci, sú tam problémy, pravidelne ju navštevujú, doslova navštevujú, použijem tento výraz. Polícia a hasiči, kde je hlásne, že tam nekontrolovateľné vypálenie a nevedia tieto štátne orgány s tým pohnúť, vždy to skončí v tom smysle, že je pôvodca neznámy, nevie sa, kto to tam doniesol, nevie sa, kto to zapálil a takýmto spôsobom je to uzavreté a táto varianta z môjho pohľadu jednoznačne v danom momente priateľnejšia, mohlo sa doslova veľmi rýchlo reagovať a žiadať peniaze. Čiže pre vás je podľa vás teda je tá varianta číslo 2. Že je obecná. Mnohí vám vyčítajú, že zmenili návrhu z dňa na deň. Ja som ho zmenil na základe toho, že prišiel podnet od poslanca, ktorý povedal, že tu je alternatíva. Dotedy som tú alternatívu nepoznal a ja nemám problém prijať rozumné argumenty a povedať, že áno, tak v tomto som sa minul. Úplne slepo sme hovorili. No, komunikovali s tým majiteľom a neviedlo to k ničomu. Môžem? Teraz ste povedali, že sú tu není pozemky, není sú pozemky na stávanie pre mladé rodiny. Keby sme to využili tak, že vo variante 2 sa urobia stavebné pozemky, peniaze sa investujú do variantu 1 na zberný dvor. Jeden problém vyriešený, druhý problém vyriešený. Lebo sa povedalo, že sú všetky inžinierské siete, všetko. Pani Rusnáková, inžinierské siete sa týkali napojenia zemného dvora a predpokladám, že uvažujeme reálne, vieme, o akú komunitu sa jedná. A vytvoriť pozemky stavebné v tejto lokalite by znamenalo vytvoriť niečo, čo je nepredajné a čo je neuspôsobené na bývanie. Tak akože toto už je extrém, si myslím, reagovať na to, že by tam mohol vzniknúť nejaký reálny zemný pozemok, kde by nejaká slušná rodina mohla bývať. S tým odberom ide to všetko. Druhé strane, čo majú Rómy za týma domami. Neviem, či starostka či starý išiel druhé strany. No tam je tam... Taký voda, ktorý sa tam sa kúši. Do im dovolil tento voda, za týma domy robí. No. Naš ulice tiež bol voda, že to vieš, až to bolo na tej ulice. Už konečne sa to vyviezlo. Tiež si tie Rómy sa nedalo spolu poradiť. Ďakujem za pozornosť.
My máme ešte tiež povrátiť taký nepodávajacerý orgán s ľuďmi. No pozrieme sa, že starí ľudia to bývajú v tom našem klube, že nie, v tom klube, čo sú dôchodci. No, my by sme mali rozlišiť nad tým, čo je kontrolovať ten chaste, opraviť, je tam dvor, prejsť toho dôchodcov. Ja sa hovorím, tam dôchodcov. Aj maličí ľudia hovorí, na prekázku, tam si stále hlaviť, to všetko možné. A tuto sú zavretí, ľudia. Starí ľudia nemôžu, nemám byť žiadne tie chody. Takže hovorí, my sme mali rozlišiť, teraz toto nové, Môžem dobre, keď bude menej dobre starostaké. Keď to si dá do programu, že kontroluje kultúry na kult dohodnú. To je ako myslím, ustavenie ľudí, tak myslím. Tak máme čo, môžeme niečo dodať. Pán Švajnko, záhradu, posedenie a tak dále. A vidíte, kde toto ako bývajú často ľudia, že sú prakticky starí ľudia, nevládni a prestanci tam. Tomuto, ak vám môžem niečo dodať, tiež každý má svoj volebný program s kandidátov na starostov. Mojou jednou z priorít takisto, ktorú budem mať aj na letáku, je tiež, že vlastne vybudovanie a zrekonštruovanie druhetovej kúrie, aby sa tam vlastne mohol vybudovať nejaký ten dom pre starých ľudí. Takže toto budeme mať tiež možno, že na pláne. Ja si myslím, že nebudem jediná s takým nápadom, lebo druhetová kúria je taká veľmi dobrá oblasť. Chce tam bude treba viacej zrekonštruovať to, ale dalo by sa to využiť ako domov budúcov. Čo aj pekné prostredie by bolo aj pre vás. Samozrejme, nároky a lôžka stále pribúdajú, takže myslím, že toto by bolo tiež, ale to je zase diskusia na niekedy inokedy. Keby som chcela sa teraz vrátiť k Zbernému dvoru. Ako si na to pozerala, vypočula si aj tú variantu 1-2, tiež by som sa prikladala k tej variante číslo 2. Vzhľadom na to, že je jedna, varianta 1, za prvé, najprv boli iné, peniaze, ktoré sú vlastne, na ktoré to chcela predať a potom zdvihli skoro dvojnásobne, čo sa mne osobne nepáči. To nie je pravda. Nie, to pravda nie je. Predsa sa dohodli, pokiaľ ja viem, na 35 000 a nie 45 000. Ja na to ja viem, že uznesenie bolo presne podľa dohody poslednej, kde boli prítomní dvaja alebo traja poslanci, bol z toho zápis a hlasovalo sa o 45 000, ktoré toto uznesenie som aj starosta vetoval. To znamená, že nenabudla platnosť. Následne poslanci na ďalšom zastupiteľstve nanovo schválili toto uznesenie. Tým pádom z mojej právomoci ja už som odkrát vetovať nemohol, nadobudlo právoplatnosť. Povedal som poslancom na zastupiteľstve, že z mojej pozície nemôže ma, alebo z ich pozície fungovania samosprávy, nemôže ma nikto na silu donútiť podpísať zmluvu 45 000 versus znalecký posudok 30 000, že ja to nepodpíšem, ale ponúkam možnosť, že v spolupráci s nejakým právnym zástupcom, teda ktorý poslanec je o tom presvedčený, alebo skupina poslancov, môžeme to dať legislatívne do poriadku a skúsiť nejakým spôsobom nájsť riešenie, teda že by si to zobrali na seba a obec by kúpila tento pozemok. Ja som to konzultoval aj s kolegami, s primátormi, so starostami, ktorí mali v obci taký problém, že poslanci schválili nejakú kúpu, vedenie s tým nesúhlasilo. Bolo to aj na prokurátore, máme tu aj vyjadrenia prokurátorov na Slovensku, to není prvý, ale posledný prípad. Jasne bolo vyjadrené, že nemôže sa to proti vôli starostu, sú tam tie riešenia, ale bohužiaľ potom už. I keď bolo možno neskoro, ale už nikto z poslancov nepovedal, že teda poďme to riešiť tým spôsobom, že si to zoberie na seba a bude sa napriek tomu kupovať tie pozemky. Momentálne je situácia taká, že výzva prakticky už termíny odišli, teraz je len daná za navedenie obce, že či napriek tomu chceme kúpiť tú nehnuteľnosť a ideme. Či už z vlastných zdrojov alebo iných zdrojov na tom pozemku alebo na tom druhom termín bol realizovaný. Ja by som teda určite bola na tú variantu číslo 2, nakoľko ten pozemok je vlastne vo vlastníctve obce, prístupová cesta takisto. Vybudovať tam nový zverný dvor, získať na to nejaké gramby, keď síce táto odišla, to čo boli tie ponuky, ale myslím, že vždy sa niečo nájde na to, aby sa dalo vybudovať, a keď nie, my sa to musíte aj z prostriedkov obce. Tam sa bude musieť prosiť nejakými dohodami a riešeniami nájsť situácie, že ak sa to vyrieši. A tým, že by sa to tam vybudovalo,
Samozrejme, musel by sa tam dať kamerový systém, ktorý by nie že len skameroval dvorný dvor, takisto aj to futbalové ihrisko. Vieme, tam som stále to futbalové ihrisko stále je. Čo sa tam deje, to vieme všetci veľmi dobre. Takže tým kamerovým systémom by sa myslím, že dosť vecí je vyriešilo. Takisto tým, že vzniká skládka čierna za domami, neprispôsobivými obyvateľov. Tak tým by bol vlastne aj nejaký dôkaz a mohli by byť osoby, ktoré to robia, pokutované, čo by bolo veľmi dobré, keby sa to spravilo zo párkrát. Tak si myslím, že potom každý rozmyslí z nich, či to bude robiť, alebo to nebude robiť. No, čiže nie ste z toho názoru, že by sa tam mali vytvoriť stavebné pozemky? Stavebné pozemky, tiež si asi myslím, že vytvoriť možno, že bolo by to pekné, ale neviem, či by to bolo presne predajné, či by tam niekto... Tak radšej spraviť tam dozvedný dvor, ktorý je zadarmo, by nestali, ako za 45 000 obce, ktoré sa môžu použiť na niečo iné. Tých 45 tisíc sa vlastne môžu použiť na to, že sa tam ten dvor vybuduje. Takže to je zase vlastne tým, že to môže byť vybudované. Môže sa použiť na to. Lebo ja sa pýtam sama seba aj posledným, že či keď ja by som mala možnosť kúpiť niečo za 10 000, a bola kto to ponúka 25, tak radšej to kúpim za 10 ako za 25, no nie? Ale ja by som ani nerozmýšľala na variantov jedna, pretože no. Keď máme pozemky, no, myslím si, že by bolo zbytočné kúpovať niečo. Či by to bolo za 10 000, skôr by som išiel za tú variantu, aj keby to bolo len za 10 000, pretože ten pozemok je o mnoho násobne väčší, ako pozeráme. A prístupová cesta za prvé, tá prístupová cesta v variante 1 nepatrí obci, čiže tam by bol tiež problém s tým vlastne, ako to vyriešiť, lebo vieme, v akom stave sa nachádza, čiže k zbernému bodu číslo 2 tá cesta sa musí upraviť, lebo tiež v zvláštnom stave, ale tým pádom by som sa vlastne za tie peniaze, čo by sa mali ináč vložiť do tej kúpy, tak by som tým povinil, že to také práve. Aby by tam stávali ináč, medzi vydávať. Tí mladí ľudia by išli jeden tam stávať, no. Tí, ktorí tam chodia aj hrávať futbol. Ani jeden tam. Prosím? Išla by si tam hrávať futbol? Išla by si tam hrávať futbol? Nie, nie, nie. Čierne cigány bývame. A sťažujeme sa jedine na zberný dvor. Lebo bývame, jak cigány. Takže viem to vám predstaviť, ale viem si to predstaviť. Ja reflektujem túto poznámku, je to tam ťažké. Ale ten zberný dvor tam nejaké údobie bol, ako každopádne treba to riešiť. Ja by som len doplnil, že tá tej druhé variante tiež treba reagovať, ale tam už je zadefinované ten pozor ako miesta komunikácia, i keď sú tam podiely tých jednotlivých rodín, takže tam to treba tiež čistiť a bude to vyžadovať nejaké investície, tak ako aj na iných miestných komunikáciách. Ja sám môžem povedať, že keď som nastúpil, tak som vyvinul aktivitu voči. My sme 100% akcionár Čachtickej kanalizačnej spoločnosti aj na základe podnetov rodiny Rusnákovej, ktorí hneď dávali nádej a hovorili, že chceme to riešiť. Ja som prišiel za tými pánmi, našimi zamestnancami, že tak ako dočasný zberný dvor funguje na pastieru, si viem predstaviť, že by v okolí areálu alebo priamo v areáli čističky. Na to mi bolo povedané, že to nie je možné, že tam treba očkovania proti žltačke a neviem, aké rôzne výmysly, pretože som chcel spojiť takú synergiu. Na čističke máme pravidelne 8, 5 dní v týždni, 8 hodín zamestnanca, ktorý monitoruje. Ktorý tam pracuje, zdalo sa mi to napríklad aj v spojitosti s tým druhým zamestnancom, že by sa dokázali rozšíriť tie hodiny, ale vedenie ČKS-ky jasne deklarovalo. My sa chceme zaujímať len o kanál, my sa nechceme zaujímať o zberný dvor a bolo mi povedané, že to tam nechcú. I keď si viem predstaviť, na základe napríklad aj tej prvé varianty, potom ma prekvapila možnosť, že už tam boli ponúknuté tá ľavá časť, že toto môže byť ešte súčasťou zberného dvoru. Takže aj zo strany samotných zamestnancov obce to bolo voči mne konanie také neférové, že pred 3 rokmi to nešlo a teraz zrazu niekto hovorí, že ide to, že si to vie predstaviť. Takže toto je taký extrém, ktorý by sme mohli urobiť a možno by teda nevadilo nikomu, ale zase by to bolo len dočasné riešenie. Dobre, takže vyplývam z toho, že obidvaja kandidáti ste za teda variantu 2, ktoré prejdete na postránsku.
Ale ešte, a nebolo by to trochu ešte aj logické, že takéto dve miesta, ako je čistička, Berný dvor, že by boli vedľa seba? Ale práve som to povedal a takto som to smeroval. Z druhej strany som dostal odpoveď, že nie. Ale to bolo pred 3 rokmi, teraz už je iná odpoveď. Áno. Ale stále tam je 45 tisíc. Vždy je to v konečnom dôsledku len o peniaze. Fungovanie takýchto vecí, len o peniaze. Ale zase peniaze sú všetko? To nie. A keby sa, bez, a keby sa mala preložiť, ako sa jednalo na zastupiteľ sme, tá Zberná jama, čo to nevyhovuje, keby sa to odkúpilo, tak to tam môže dostať. To je Zberná jama, teraz som no, na čističke. Odkúpili nové blízkosti. Čističky, čo nevyhovuje. Čo to nevyhovuje? Tak on bolo povedané. Ale ja myslím, že čističky sa... A keď sa to mala predložiť, tak to budú ináč aj potom financie. To je nereálne, pán Vido, a myslím si, že tam tú históriu poznáme a... V tomto prípade určite prevažuje verejný záujem nad záujmom súkromným. Je to stavba, ktorá má celospoločenský význam a vieme, ako bola zapísaná, ako bolo stavebné povolenie na jeden objekt, na druhé, takže... Prosím? Nevyhovára sa na jedno stavebné povolenie, keď ty si podľa vydával za schválenú tiešiu, aké stavebné povolenia, takže to je jedno. Pak stavebné povolenie bolo vydané, súpisné číslo bolo pridelené, tak je to rodinný dom. Neviem, o čom hovoríme, ja reagujem na stavebné povolenie čističky, ktoré schválila hygiena a nemôže retroaktívne potom hovoriť, že keď niečo schválí, že je v rozpore. Takže ja sa nebavím o našich vydaniach, ja sa konkrétne bavím o tejto veci, priamo na to reagujem. Ale mne sa zdá, že poslanci vlastne objavili tento pozemok hlavne kvôli tomu, aby vlastne nemuseli platiť pokutu od hygieny, aby sa nemusela čistička prekladať. Neviem o žiadnej pokute a hygiena nás upozornila, že to je tento nesúhlad, ale hygiena by samotná spôsobila svojimi rozhodnutiami. Takže hovorím, v tomto smere ja nevidím problém, že by obec nejakým spôsobom pochybila a že by jej hrozila pokuta. Tak jednoznačná varianta číslo 2, aj tu mám vidieť reakciu, že som prehačuje. Ja by som ešte povedal jednu vec na tomu, je to jedno, či som je tam alebo tam, či to bude zadarmo, ale chcem sa pýtiť, ale na pol roku si presne krátky nás pomýchal, prečo sme nestili vedieť toho, že tie varianty 2 sme dostali financie, lebo ste sa tomu neviem, ako obec. Variante 2 sme sa mohli dostať financie, ale variante 2, my varianta 2, varianta 2, tá napadla hlavnú zvýkavských dní, keď už neboli peniaze mohli dostať. Pozor. Čo je z tvojej strany zavádzanie? Varianta 2 vyšla do úvahy, kedy bolo jasne deklarované, že do určitého dátumu sa musíme rozhodnúť, pretože časová os je taká, že tu sa musíme rozhodnúť, toľko to bude trvať. Potrebné náležitosti, vypracovanie projektu, žiadosti a tu je termín podania žiadosti, takže vždy to bolo... Vždy to bolo stihnutelné a nebolo termíne. Ale na plánu bola stihnutelná. Je to stále vedené ako športovisko s tým, že sa tam nemôže žiadna iná stavba postaviť. Áno, žiadna iná stavba. Súčasťou žiadosti nebolo, že musí tam byť to nejaké finalizované. Toto všetko mohlo bežať. Súbežne. Čo mám ja skúsenosti, napríklad na tento objekt od podania žiadosti trvalo viac ako rok, keď sme sa dozvedeli, že sme boli v tej žiadosti úspešní. A trvá teraz ďalší skoro rok, že sa riešia podpísanie zmluvy a realizácia verejného obstarávania. V tomto prípade by to bolo obdobné, aby bol dostatočný čas aj na... Čas by dostanú za 2 roky, áno? Na výpovede hovorím o tom, Rozbornú dvore sa bavili. Časovce pozorí dostali peniaze. Časovce podali pred 2 roky. No a to ste ho nepodali nikde, sme vedeli, že jedno bolo. 4 roky si tam. Čo si robil prvé 2 roky? Podotýkam, čo sa týka... My sme reagovali na výzvu, ktorá bola vyhlásená na jeseň roku 2017. Na túto výzvu Časovce nereagovali, to isté aj Podolie reagovalo na predchádzajúce výzvy. Aby sme sa rozumeli. Počas toho, čo som starostom, nech sa páči, ukáž mi tie výzvy, ako idú a keď mi ukážeš výzvu, na ktorú som nereagoval na zberný dvor, tak uznám tvoj argument. Ale ja som si není vedomý, my sme na túto výzvu čakali, keď sme boli pripravení. No ale bolo to tak, keď sme nesili. Dopadlo. Asi sme boli pripravení, keď sme nesili. To už je uhol pohľadu. Ako bolo povedané. Bola poskytnutá alternatíva, bohužiaľ, že sme sa postavili na zadne, dúfam o tom.
to chcel všetko predať ten dom za 15 tisíc. Ja som to taký zvonenie celo, si povedal, že to dvojnásobné, prosím, si povedal, že dvojnásobné zvýšil cenu, takže tie dvojnásobné... Niekoľko nás, neviem, nehovoril som o konkrétnej sume. Možno som sa, nehovoril som o sume 15 tisíc. Dobre, takže niekoľko nás si im nezavážim. Ja nezavážim, ja hovorím to, že... O niekoľko tisíc tá suma rástla. No asi násobne, nie, o nejaké tisícky násobne. Násobne o tisíce. Prepáčte, dá, ak si to neporozumel, ospravedlňujem sa. Nie, ja sa veľmi dobre porozumel, ale ty si volal hlúposť. Ale dobre. Môžeme sa teda prejdeme na našu ďalší oblasť, teda tie čierne skládky. Po minulosti, teda, na to môžeme vidieť, sa čistila približne kilometrová čierna skládka. V roliach sme ho napovážali. Avšak v súčasnosti stále dochádza k tomu, že ten odpad sa tam hromadí. No, spomínal sa aj na zastupiteľstva, že sa tam majú namontovať fotopasce. Chcem sa teda spýtať, už došlo k namontovaní fotopasky a po prípade už aj nejakí ľudia boli obvinení z vynášania tohto odpadu. Tejto téme s obvinením to nie je také jednoduché. Máme tam prípravné práce, samotné fotopasce sme nenamontovali. A čo sa týka tohto problému, ktorý presahuje možnosti Čachtíc a hlavne je aj tvorený nielen občanmi Čachtíc. Ako som nastúpil, bola výzva, ktorá sa niekoľkokrát opakovala na čierne skládky v rámci čistenia Slovenska. V tom čase bol na úrade pán poslanec, aj bol zástupcom, tým pádom pracoval na plný úväzok, ako uvoľnený do tejto funkcie. Reagovali sme, myslím, že sme jednu z najkvalitnejších žiadostí podali. Je smutné, že štátne orgány v tomto smere troška pokrivkávajú a pridelenie týchto dotácií. Podľa toho, ako som videl žiadosti a rôzne obce, ktoré dostali, nedostali, asi nie je moc transparentné. Tú žiadosť, ktorú sme opakovali trikrát, bola do detailov spracovaná. Na škodu veci, ani raz sme neboli úspešní. Namargo toho len poviem, že v rámci okresu Nové Mesto nad Váhom je to evidované ako najväčšia skládka odpadu. Najsmutnejšie na tom je, že o týchto skládkach rozhoduje niekto z Bratislavy bez toho, aby niekto z okresného úradu, ktorý aspoň troška pozná danú lokalitu, daný okres, kataster obci, dal aspoň nejaké stanovisko. Dostali obce, kde si myslím, že tie skládky sú oproti tejto úplne minimalistické, ale to už nech si robí každý obraz o tom, ako to na škodu veci funguje. Z našej strany, ako vidíme, predchádzajúce vedenie niekoľkokrát likvidovalo túto skládku, nestalo to malé finančné prostriedky. Naposledy sme my likvidovali takisto v jarnom období túto skládku, vynaložili sme niekoľko tisíc eur. Za spolupráce kameňolomov, mali sme tam veľký nakladač, mali sme tam 20-tonové auta, ktoré počas víkendu viac ako 10 aut sa odviezli, samo to hovorí viac ako 5000 eur. Keď sa tam idete pozrieť, tak zasa prichádzajú tí ľudia, je to otvorená krajina. Dvoma, troma fotopascami môžeme preventívne odstrašiť, ale obávam sa, že drvivá väčšina tých ľudí, neviem, či to berie ako svoj adrenalín alebo schopnosť, keď vieme, že bola tu téma v tom spevnom dvore, vždy sa dá tam zastaviť a nejakým spôsobom to poviešiť na nepochopiteľné trenda. Keby tam boli fotopasce, ako sa to dá práve sankciovať? Veľmi ťažko. Hovorím, majú slúžiť ako prevencia, hlavne odstrašenie. Takže je to zbytočné, lebo forma prevencie je tiež nejaká forma, kde minimalizujeme ten jal a keby sme to nejakým spôsobom medializovali, tak ako napríklad nejaké činnosti, ktoré sme zachytili v tejto obce, bol tam veľké ohlasy. A odtedy už nevidujeme neduhy, ktoré sme zaznamenali a takže určite by to nevyriešilo ten problém, ale možno by ho minimalizoval. Predpokladáme. Problém čierny skladok je teda už dlhodobý. Veľa sa dovolená nevyrieši, ale chcem sa teda aj vás, pani inžinierne, spýtať. Keby ste sa teda stali starostkou, chceli ste vy tento problém riešiť? Lebo
Čiernych skladov máme niekoľko. Čiernych skladov sa nachádza v našom okolí veľmi veľa. Napríklad zoberme aj Čatický hrad. Každý rok sa robí čistenie Čatického hradu. Čatická dolina. Najväčší teda problém je tá cesta Považanská. Chodím tady každý týždeň, lebo vozím do Považan deti. Takže chodím každý raz okolo a vždy vidím väčšiu a väčšiu kochu. Presne, túto skladku by bolo treba zase likvidovať za naše náklady, ale myslím si, že tiež tie fotopasce, ktoré by, či už ako sme sa robili tie videá, že sa to zverejnilo na verejnej stránke, či by to bolo možné právne nejako sa tam dať tie fotky z tých fotopasci. Tak myslím si, že ako prevencia by to aj mohlo slúžiť aspoň, že by si niekto uvedomil, že aha, fotky budú zverejnené, tak nech pôjdem tam, nebudem to odvážať, radšej to odvezem na ten svetlý dvor. Alebo tak napríklad problém aj tej Višňovskej doliny, Čachtickej. Tam by som to možno že riešila takým spôsobom, že možno že nejaký kontajner tam na začiatku, už teda keď sú ľudia, ktorí to chcú tam ísť vyhodiť, tak nech to tam dojde do toho kontajneru. Dohodnúť sa napríklad s Višňovským starostom, nekože, aby oni z ich strany dali jeden, z Čachtickej strany jeden a raz za čas by sa to vyviezlo, že možno že tým sa to tiež minimalizovalo. Tu Považanskú cestu to tiež nechápem tam vlastne, lebo zberný dvor máme tu na, takže keď už ide tak, mohol by ísť aj do tej pravej strany a obviesť to na ten zberný dvor. Takže zase je to len mentalita a myslím si, že nejaké tie prevencie, tie fotopasci by mohli dať nejaký ten účinok na to, aby sa to minimalizovalo. Ja ešte poviem, prepáčte k tomuto, že Považaní. Pokrnite na cintoríne, keď je kontajner, čo tam je? Tam je televízor, tam sú detské veci, tam sú teda oblečenia, panenky. Ja som sama si ľudia panenku jedno zobrala, lebo bolo mi ľúto, lebo tak malej detko, keby tam bolo hodené, tak si pokrnite, čo tam všetko možné je. Tak čo sa čudujete, že Považaná je skladka? Tak to musia len ľudia robiť. Ale ja si myslím, že keby dostali pokutu jeden, druhý, tretí, to by nerobili, pretože ľudia nedostanú finančnú pokutu, do tej to budú ľudia robiť. Lebo kto to robí? My to nerobíme. My nehodíme na ulici, aby idú ľudia z autobusu. Lístok chytí, hodí ho na cestu. Graničnú cigaret zajazdí, odhodí špačky po ceste, zbiera. Presne, toto je tá mentalita tých ľudí našich a to je to celé, že prakticky už pracujem v škôlke, takže od mala my v škôlke vedeme deti. Zberanie odpadkov, triedenie odpadov, máme rôzne témy k tomu, venujeme sa aj v škôlke týmto témam. Myslím si, že v škole by to tiež nebolo na škodu niekedy napríklad takú tému priblížiť deťom viacej. Vidíme to len kúsok zo školy do škôlky. Čo tam v tých kríkoch všetko je? Deti idú z obeda. Majú nejaký jogurt alebo niečo, všetko hodené v kríkoch. A tam sa tam mali svetlý požiaľať, nepomáha to, lebo každý to odhodí mimo. Proste treba tých ľudí skúsiť viacej vychovávať alebo nejakým smerom viesť, motivovať nejakým spôsobom za krajšie Čachtice, ale pretože keď niekto doma búra, nikto nikto nehovorí a odvezie to, ja sa pýtam kam. No kam to odveze? No na Považaní to odveze? Sú ľudia, čo ja to nemôžem menovať, pretože ale viem, kto je to. Základu nese materiál stavebný večer o 9. zakrytý, no kam vôbec? No určite nie zo zberného dvoru ani zo kamenolomu. Tak ide určite len tam niekde mimo Čachtic. Prečo ho nevezie ceste? Ale keď si zaplatí v kamenolomoch, tak ako by sme si naložili nákladu, čo sme nepotrebovali, a sme si zaplatili, ako sa patrí. Keby to každý robí, tak to nemusí len dobiť. A potom by sa nemuseli nikde nad nimi rozčovovať, alebo nemuseli by to dobiť. Ale všetko je to budú, nehovorí za to, čo. Tak osobňa na vina. Ja sa opýtam, kto môže sankciovať takých ľudí, čo robia tento neporiadok? Bez tých sankcií to nepôjde to robiť. To je práve, že to sa na nejaké fotopasci to nejde. To je trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Pre svojdeno zhradie na neznámeho, musel by sa tam konkrétne chytiť, musela by tam byť hliadka, policia prítomná, muselo by sa ohodnotiť škoda a následne by museli konať orgány. My z našej strany nemáme tú právomoc, že by sme. Je to veľmi ťažko dokázať. Prakticky nikdy sme sa nestretli, to už by bol expert, že vidieť priamo človeka, že zvíte niečo zo svojho auta, zo svojho auta, nejaké dopravné prostredie. Podľa tých informácií, ktoré ja mám, vlastne fotopasce, ktoré mali byť na tú čiernu spárku, smer na Považaní, už vlastne sú niekoľko mesiacov.
prácou zakúpené. Čo zájmo v tom vlastne, aby boli nainštalované, aby tam boli nainštalované aj tie oznámy, že je to kamerované a že ľudia možno, že budú zverejňovaní. V tomto objektívne meškáme a prakticky, no, musíme si tiež chrániť nejakým spôsobom majetok a veľmi stručne na to odpoviem, že nechceli sme tie fotopasce vystaviť hneď napriamo, chceli sme to kombinovať, keďže oni nie sú samostatne kontrolovateľné, je to obrovský priestor, chceli sme kombinovať fotopascu reálnu s fotopascou imitovanou a na to je potrebná nejaká súčinnosť aj taká, no, utajenie, forma utajenia, ale hovorím, objektívne meškáme, áno, toto všetko sa už mohlo zrealizovať. A určite to zverejňovanie, čo bola tá hanba, keď to zverejňovanie. Treba to spraviť, lebo bola to naštie nazbera zverejňovania videí a nedávno na byti trestné oznámenie. Fotka je dôkaz, video súd nezoberí. Ale aj kostol preto je zavretý, lebo tam boli všelijaké veci. Špina, tri kačky. Keby sa vytvorili otvorené, tak jednoducho v tých kontajneroch
neskončí len to, čo nich má. To je zase podvedomí tých ľudí, že musia sa naučiť postupne ten odpad za to tomu správne. Vždy sa niekto nájde, kto proste zosradil, a chodím to tam, je to jedno. Vždy sa niekto nájde. To je ťažko proste nejakým spôsobom tomu zabrániť. To je len o tom, ako si to ľudia uvedomia a nebude to tento rok, nebude to za dva roky. Možno to bude až tá generácia našich vnúkov alebo nejako. Možno sa vtedy dostanú v takej situácii, že to bude ozaj všetko. Je to rovne ako to má byť. Takže všetko je to len o tom, ako sa to ľudia naučia. Ešte až môžem i ja by som jednu vec povedal. Dneska som natočil do obeda nejaké jedno video o neporiadku. Samozrejme, že ho večer zverejním. Je to naša tržnica, kde si niektorí občania vyberú kvázi staršie veci a porozhadzujú to tam. Neporiadok je z toho, papiere sú tam, takže neviem, akým spôsobom, či je niekto teda taký, ktorý by to mohol upratať, niekto teda poverený obce, ktorý roznáša aj vrecia tam, alebo ako sa to dá vyriešiť? Toto je predtým to iné, tam to je teda to je taký spôsob, že vždy sa to dá vybrať a niekto si vždy nájde spôsob, ako to z toho povyhadzovať, vybrať si čo pasuje a ostatné nechá tak, ako to tam bolo. Dneska večer dám na internet a každý si potom môže pozrieť. Čo sa týka tej tržnice, tam to monitorujeme, takže tam môžu dokážeme určite sa pozrieť, čo sa tam dialo a po prípade identifikovať toho človeka. Čo sa týka okolia Cintovína, tam už nemáme takú kontrolu nad tým. Vieme, že to robia určití občania. Väčšinu týchto nádob na šatstvo sme postupne takto posťahovali do zberného dvora, ale vždy chceme dať možnosť tým občanom, aby nemuseli len do zberného dvora, ale aby to teda takto mohli aj pohodlnejšie, aj mimo pracovných hodín teda. Miestniť, no hovorím, stále sa bavíme o tej morálke, o tej zodpovednosti ľudí. A ak sa môžem vyjadriť k tomuto zefektívneniu zberu, zase sa vraciame k peniazom, lebo vieme, že zber všetkých komodít je náročný. Sú tu dve alternatívy. Bolo tu povedané cena nádoby, tá cena nádoby tvorí len tú prvotnú investíciu, ktorá by sa ako tak dala zniesť, možno mnohí občania by to zobrali aj na seba, ale treba si uvedomiť potom tú frekvenciu vývozov a tam tá ekonomika nepustí. Keď si predstavíme, že napríklad, čo sa týka, poviem, skla, tak štvrťročne sa v Čarticiach okolo 9 tón skla. Je iná efektivita, keď príde auto a vyberie to z troch miest, pozberá, a je iná efektivita, ak by to malo auto zberať po celých Čarticiach. Pracovní, pohodné hmoty a tak ďalej. Iné samosprávy, ktoré sú veľa ekonomicky silnejšie a majú zber pod kontrolou, že majú napríklad konkrétne technické služby Nového mesta, disponujú. Technikou hodiny nikdy neumožnia to, že by mali takéto nádoby občania. Riešia to formou tých stojíc, kde to je veľa efektívnejšie. Na úrovni dvoch, troch ulic, jednej ulice príde auto, za ten istý čas vyjde 5000 litrový kontajner. Neporovnateľné by bolo, keby muselo ísť ku každému domu. A vysypať 2 kg plastov napríklad, alebo pol kila skla, ktoré by sa tam zhromaždilo. Takže toto si povedzme na rovinu, to nikdy tu nebude. Je tu tá otázka stojíc, ale to je otázka s veľkým otáznikom. Spomením zasa pána Krigorovičova, ktorý spracovával koncepciu. Na základe tejto koncepcie my ako obec, či už v predchádzajúcom období aj teraz stále je ten náraz, takže ono sa to deje, že ľudia, určitý typ ľudí separuje viac, naopak niektorí nám to kazia, stále viac a viac zberáme plastov, papiera, skla. Sme ešte zo zanikajúceho recyklačného fondu dostali dotáciu 19,5 tisíca eur, zakúpili sme 1000 litrové nádoby na všetky komodity a predstava bola taká, vytvorenia stojíc. Len to stojísko samozrejme niečo stojí, ale najväčší problém, to čo tu bolo povedané, je to, že napríklad pri našich obecných bytovkách máme stojíska a na dennodennej báze musíme chodiť, pretože je to nezodpovedný občan. Vyniesie plast, ale popri tom dá komunálny odpad. Ten zákon je teraz postavený takým spôsobom, že tento zber nám tzv. Oprávnené organizácie refundujú a mal by stáť obec kvázi 0 eur.
ale je to o tom, že je v tom systéme určitý balík peňazí. A oprávnená organizácia samozrejme má svoju režiu a povie, že na základe týchto objemov, ktoré má obec Čartice, my vám vlast bude zberať intervalne raz za 6 týždňov, raz za 8 týždňov. Nikto nás nebude tlačiť, že my aj keď povieme, že zberajte raz za 4 týždne, nedosiahneme to, lebo nemajú to kryté, vypovedajú s nami zmluvu. Takže toto je veľmi také pohybovanie sa na tenko vláde. Jedine napríklad za to, čo teraz fungujeme, nám oficiálne teda povedali, že budú akceptovať hľadom na objemy skla, že znížia tú frekvenciu, ale hovorím, je to veľmi ťažké a obávame sa toho, že nikto nechce mať pred rodinným domom to stoisko, lebo vieme, že to stoisko je potenciálny problém. Ale pre nás by to bolo oveľa efektívnejšie, že by sme mali 5-6 stoisk, ktoré by boli na bodoch pri hlavnej ceste, kde každý človek, či už ide do práce, alebo ide do dediny, môže si zobrať tú igelitku s plastovým svažom, alebo krabicu s papierom, s plechovkami a tak ďalej a hodí to tam. Len na škodu vec, nežijeme v takom štáte, že sa tam niečo iné ešte nedostane. A zmluvne sme ešte tak limitovali, že keby sa to aj dialo a že by nám tam niekto hodil, tak pri tom zbere, pokiaľ tam oni nájdu na 30% od iných látok, tak nám ten zber neplatí a naopak nám vystavia faktúru a my sa teda dostaneme do takého problému, že teraz, keď to máme, či už pri výtokách alebo v nejakých zariadeniach, to máme pod kontrolou zbernú konec, ale ak by sme to takto vypustili von, tak to bol veľký potenciál toho, že a v tomto zbere sme vám neuznali objem plastov, v tomto papíra, lebo tam nejaký dobrá hodil. Vieme, co je to percentuálne, 99% ľudí by mohlo krásne plasty zberať, v jednej tisícke by bolo 5 kg plastov a nejaký dobrá tam hodí kilo mesového odpadu a je všetko znerovnoteľné. Čo sa nám napríklad stáva bežne, dokonca v zbernom dvore zamestnanec tým, že tam bol veľký pohyb, našiel v tisícke hodinu farbu, ktorú tam je niekto hodil a tým pádom znehodnotil celý odpad. A ako sa tí ľudia motivovali, aby triedili ten odpad? Motivujú sa vlastne tým, že uverejňujeme to. Spoločnosť Envipark nám stále posiela materiály, snažíme sa, preposielame aj do školských zariadení, ale je to a najlepšia motivácia je aká? Najlepšia motivácia by bola, keby sme mohli motivovať ľudí, že by sme dokázali finančne ohodnotiť, že ty zberáš odpad, produkuješ toľkoto odpadu a ty nezberáš, ty tam máš všetko, lenže na škodu veci dnešná legislatíva nám toto neumožňuje a tým pádom vlastne poctivý človek, ktorý triedi a tvorí len komunálny odpad, a naopak jeho susedkovi háču všetko vredné nádoby je na tej istej úrovni. Toto bol prvotný zámer, že skúsme teda vytriediť to si to, ale nie je na to. Ako ľuďom ide o peniaze, takže keď sa tam znížil za komunálny odpad, ten ročný poplatok, bola by to motivácia možná pre ale nemôžeme to, nemusíme zaviesť ten ročný poplatok, musí byť jednotný. Ale si nemôžeme dovoliť, že za to, že ty separuješ, nebudeš mať 17 eur, ale budeš mať 15. Ale naučiť to ľudí, že budete separovať, dáme vám nižšie poplatky. Teoretické, nie? No. Čiže ak sa separujete, ale Češi budete mať to dávno. Ale nie je niečo. Môžeme dať teda aj takýto oznam, len to myslím, že každému pôjde. To zase potrvá nejakú dobu, to sa hned nestane. To nebude beho pol roka, alebo roka. Takže to je ono to veľmi zložité stále s tým odpadom, lebo máte, či sa tam niekto nájde a môžete ich obyvať. Vy ste boli náhočiť a ten mesiac prvý to urobí zase opačne, takže... Ono by sa povedalo, že napríklad, že zase koľko si odpadu vykomunikuješ, toľko ho aj zaplatíš za vás na tie dobereme si. Ale zase by vznikali potom tie živé stavky, že zase by to vyvážali niekde, inde preč. Čiže toto by tiež nemalo nejaký význam a zase tým, ktorí produkujú menej, že áno, že dať im menšiu sumu, ale akým spôsobom sa to bude robiť, ako by sa to spravilo. To je nereálne. To není reálne, pretože nemáme možnosť, bude zapisovať ten smetier, že aha, ten mal toľko, ten mal toľko, ten mal toľko, to sa nedá. Ďakujem za pozornosť.
Ja by som ešte k tým kontajnerom na ten textil. To sú kontajnery, ktoré dala obec alebo nejaká firma? To sú kontajnery, ktoré sú poskytnuté spoločnosťou súkromnou, ktorá vlastne zabezpečuje, dáva nám potvrdenie o zhodnotení a je to vlastne dohoda vzájomná. Z hodov okolností teraz je tá spoločnosť, ktorá to realizovala, alebo teda sa tým zaoberala, iná spoločnosť ju odkúpila, tak sme podpisovali novú zmluvu, kde prechádzajú do majetku tej novej spoločnosti, ale je to teda na... Nie je to obecná. Nie je to obecná, je to súkromná firma, kontajnery sú majetkom súkromné. Všetci ste videli ten neporiadok, čo okolo tých kontajnerov existuje, áno? Upratuje to tá firma, alebo upratujú to naši občania? Naši zamestnanci. Naši občania. Tá firma sa zaviezuje v určitých intervaloch. Vyprázdňovať tie kontajnery. Tieto kontajnery zrušiť a bolo by poriadok na ulici a rozmýšľať niečo podobné, ako bolo tie charitatívne akcie. Tam kolegovia pekne nosili v tradíciách viazané a nemusíme mať neporiadok po častických uliciach. Toto všetci vidia, ktorí chodia okolo. Ja na to reagujem, že na každú charitatívnu akciu, keď príde ponuka, my reagujeme, umožňujeme firmám takto zberať. Nikomu sme nepovedali, že nie. Je to riešenie možno logické, ale krátkozraké, lebo my ako obec máme povinnosť zberať textil, takže by sme museli nejaké zariadenie alebo nejaký priestor vytvoriť. A na druhej strane, ten textil, ktorý neskončí ako textil a po prípade je zhodnotený či už priemyselné alebo aj na charitu, by skončil v komunálnom odpade a zasa by sme zaplatili či už za vývoz, aj za uloženie na skládke. A toto môžeme riešiť, teda jedná sa o veľa ľudí, si myslím, že si ich zavolať na pohovor. Vysvetliť im, čo robia, prečo to robia. Môžeme to riešiť takým spôsobom, že stiahneme tie všetky kontajnery do zberného dvoru, nebudeme mať neporiadok. Vždy je to... Všetci vieme, kto ten neporiadok robí. Všetci vieme. A opäť apelujem na to, že ten trest tam nie je. Takže tých ľudí tuto môžeme robiť všelijakým veciam, ale keď to tomu človeku nie je a nedostane pres za to poškodenie alebo prečin, tak bude to také isté, ako to je doteraz. Iné, čo viete, aj v cudzine, ja som... ...17 rokov v Rakúsku a tam boli tiež tie kontajnery rozložené veľmi husto a takisto bol taký neporiadok, ako aj tu. Lebo chcel sa hrabal, vybral a nehal v rúku. Takže to je tiež všade. To je všade. Ja som bol v Gruzínsku, tam zahodil cigaret, odpal cigarety a policia mu tam umlátil. Povedané, ale ja nemám právo toho občana, ktorý je strčený v tom kontajneri, ja mu môžem jedine ústne dohovoriť, pretože netvorí žiadnu škodu, môžem ho upozorniť, nerob to, keď máš taký záujem, prídi na zberný dvor, tam si teda vyber nejaké veci, ale nič viac, nemôžem ho pokutovať. Nedajú sa im tie kontajnery nejakým neprávom normálne oficiálne sprístupniť, že sa mohli mať prístup? Nemajú stále sprístup, ale... Zasa je to tej morálke, že to možno ani... Oni majú možnosť do toho zberného dvora, nikoho to nevyhodili, že si poď vybrať vec, ktorú potrebuješ, keď ti chýba, teda nejaká bunda alebo niečo. Zasa je to o tom, ak sa celý čas točil od tých ľudí, že... Ale je to tak, ja som si myslel, že tam je dobročinné zbierky, ale je to tak, že to je len určité... Niekedy, nie je to za každým, že nie je to až každý raz, každý týždeň, každý mesiac, takže toto tiež k tomu, že nikto nebude doma skladovať veci, nejakú dobu dobu. Lebo bude čakať, pokiaľ nebude zase plásená nejaká dobročinná zbierka, že to nikto nebude poskytnúť. Takže zase len odniesť to do tých kontajnerov. Pokiaľ bude prevládať názor, stiahneme tie kontajnery, tak ich stiahneme, budú len na jednom mieste a zamedzíme tým, že bude neporiadok. Na začiatku by som určite začal tým, keď máte tie mená konkrétne, prosím, zatelefonujte ich. Užite, my si ich predvoláme, pohovoríme, pokiaľ by tam nazval nejaký posun, by to bolo super, pokiaľ nie, tak im povieme, že tie kontajnery stiahneme do zberného dvora. Určite áno. Svetlana Valtierová, my si nám voláme. Môžeme. Takže Svetlana Farčová, ďakujem za menom. Určite siahnu do zberného dvora.
bude čistejší. Ináč, my bývame tam dole pri autobusovej zastávke, pri odchode. Volako sa rozmohlo poslednú dobu, tam sa zgrupujú chlapci, dievčence pri tom odchode, pijú, volačo, hrkotú, fajčia, samozrejme, čo minie. Ja som dokonca večer o 10, lebo mali tam muziku, som išla s pyžame von, opýtať sa, že čo sa deje. No ale tak normálne som mala strach, aby som náhodou volačo neudržila. Pretože slušnosť im akože nehovorí nič, tak ja si myslím, že aj na škole by mali apelovať, aby sa tu detská správali. Chodte večer o pol osmej okolo kultúrneho domu, koľko tu sedí detsek, fajčia, pijú a čo vypijú, ostane to tu na schodoch. Keby len tam. Keby len tam. Aj na škole by to bylo. To býva skoro každý týždeň a pri odchode u nás určite a pri kultúrnom dome tuto takisto. Keď sa pri... No večer, bolo to aj to máme bola ešte. Škola patrí do pol druhé, do pol štvrtej, a potom sú zodpovední rodičia. My sme mali apelovať na rodičov, nie na školu. No však, ja len, Bože chráň, ja len hovorím, že... Rodičov by mali týka večer o svoje deti. Zhrupovanie týchto deti, no ale taký 13 ročný vedú, bo deť sa pýta večer o 6 alebo 7, že kde je, no nepýta. Tvoje dieťatá chýbu ešte na tretie osoby podávať presné oznámy, takže... To isté aj možno určite, ale tiež už nemôže. Tie prístupy niekedy tých rodičov sú dosť zložité, voči deťom chránia si svoje deti, ale tiež by sme mali vedomiť, že čo sa deje, alebo nie. Ja som upozornila určitých chlapcov, lebo sa mi to hovorí, a on povedal, že jeden druhému, že čo povedal, on hovorí, že hovoríme škaredo. Poviem to rodičom, a ten povedal, že narovná je fasádu. To znamená, že ja som ja fasolí, ako tomu mám, tak teraz povedal som bola tomu hľadačo. No nič, keď rozvíjú okno, mne je to jedno. Už som volala parázy, aby sa myšli, ale... Ja viem, že... Lebo oni rozvíjú nám okno, ktorú mám ťažko. No tak to vlastne už poškodili v myškole, prečo bolo vtedy, čo nám navádzali stenu hrozno, tak takisto sa to riešilo. A bolo poďaka tým záznamom na kamerách, ktorý sa našlo, že kto to vlastne spôsobil. Moje deti to nerobí, ale keď to zvedíte, že to zvedení, ja budem. Zmena má zvedení, tá nie je to. Dneska sa nesmú. Takže čo sa týka pokuty v materskej škôlke, tam to bolo pochybenie bezpečnostného technika. My sme mu túto pokutu aj refakturovali, on ju zaplatil. Je za to zodpovedný, má to v zmluvných podmienkach, akceptoval to pochybenie. Len teraz neviem, nie som si istý, či sa to týkalo objektu materskej škôlky alebo zariadenia opatrovateľskej služby. Ale tak... Princíp je ten istý, teda išlo to na jeho triko. Čo sa týka hasiacich prístrojov. Tam došlo, určití zamestnanci obce majú zodpovednosti rozdelené. To sú dve kontroly hasiacich prístrojov. Jedna je, čo sa týka funkčnosti, a druhá je tlaková skúška. Spoločnosť, ktorá tieto kontroly vykonáva. Tie kontroly v pravidelných intervaloch vykonáva a do poznámky dáva určitú klasifikáciu vyhovuje a potom tam dala ešte písmeno, ktoré práve naznačovalo to, že tlaková skúška je prepadnutá a má sa zrealizovať. Toto si ten zodpovedný zamestnanec nevšimol, alebo tomu nepripisoval nejakú dôležitosť. Faktúry samozrejme prišli, dostali sa na zaplatenie, my sme zaplatili a po
vlastne bolo to aj v letnom období a teraz sme riešili, začali sme riešiť iba 2 týždne dozadu, že ale... Na časť tých hasiacich prístrojov mala byť vykonaná aj tlaková skúška, na čo sme zároveň zareagovali, vystavili objednávku a teraz prebieha. Takže toľko k tejto otázky. Tomáš, má ešte niekto nejakú otázku? Ja som sa pýtal do tých dvoch vás, akú máte predstavu o dosahu alebo víziu? Lebo posledný roko sa tam neinvestovalo na výsledky. Ja keď som bol naposledný, predposledný, kedy... Keď si Michal hovoril, že sú tam tu veľké náklady na kúrenie na to, tak poďte sa tam pozrieť z tej chodby, sú tam len tabličky, v zime sa tam kúri naplno, všetko sa to rosí, ze zadu okná sú vôbec ani vymenené. Je to taký problém jeden deň vymeniť okná? Potom na čo sa tam plýtva tak plynom? Môžem. Ale ja som klimatizáciu, keby ste ich tam urobili tým starým ľudom. Čo sa týka zariadenia opatrovateľskej služby, tam zasa prebieha diskusia v rámci obce, že tam treba rázny rez. Ďalšie tému, čo máme pripravené. A chceli sme diskutovať nielen o zariadení opatrovateľskej služby, ale tých objektov vlastne obec viacej. A vieme, že boli budované v nejakom období, keď, ako si povedal, neriešila sa cena plynu, boli úplne iné nároky. A treba tie objekty obecné brať ako nejaký celok a keď niečo urobíme v ZOSE, ovplyvníme tým aj ďalšie objekty. To by som preto osobitne chcel riešiť. Mám víziu, mám predstavu, že ako poriešiť komplexne tieto objekty. Áno, je to starší objekt, ale nemyslím si, že energeticky úplne je mimo. Samozrejme, v dnešných parametroch má veľké nedostatky a preto sme ani nepristúpili k investíciám do napríklad okien, lebo chceme to riešiť či už prestavbou, alebo premiesnením niekde inde. To musí prísť nejaká všeobecná zhoda. Ale nie je pravda, že sme neinvestovali. Investovali sme do takého hmotného majetku, ktorý je použiteľný či už v terajšej budove, alebo v nejakom inom priestore. Niekoľko tisíc eur sa investovalo v rámci možností obce a v rámci toho, koľko režia stojí. A čo sa týka tej klimatizácie, to už sme preberali aj na zastupiteľstve. Treba si uvedomiť, že sú tam ľudia v pomerne ťažkom stave a prakticky v takom zariadení by znamenala klimatizácia pre veľké percento nich, zhoršenie a zdravotného stavu, že vieme, že zdravý človek, keď je pri klimatizácii, mnohí majú problém, takže tam v žiadnom prípade nemôže fungovať štandardná klimatizácia ako v úradoch alebo v domoch, tam by dokázalo k ich vlastne zdravotný stav sme ešte zhoršili klimatizáciou. Ja nehovorím, že do izie spraví aspoň na tú chodbu. Vetrenie je nemysliteľné, aby v týchto horúčavách, keď tie horúčany bývali, aby v dnešnom storočí vesali mokré úteráky na okná. Áno, takýmto spôsobom sa to snažíme minimalizovať, ale hovorím, tá klimatizácia v tomto objekte je veľmi, tam ja nepoznám, pokiaľ nie je nejak centrálne riadená v celej budove, že by sme tam dali nejakú prenosnú jednotku, ale tam tá cirkulácia by bola z tej chodby, by sa ten studený šíril. No a hovorím, toto nám, keď sme to hneď preverovali po tom podnete, ktorý bol na zastupiteľstve a v súčasnom objekte, ale na takýchto, to je nepoužiteľné. Dosť teda rekonštruovať. To boli vtedy objekty. Ale to bude tá ďalšia téma. Dobre, ešte niekto má nejakú otázku? Ak nemáte, tak by som teda našu diskusiu ukončil. Pekný večer. A vidíme sa snáď aj na budúce. Ďakujem vám za účasť. Ďakujem vám.